Ja mám veľmi rád technológie a pre mňa som veľmi rád, že som začal podnikať v technológiách, pretože to je to, čo ma baví. A podľa mňa výborný nápad bol vôbec to, že som začal s podnikaním. Ja som uvažoval o možno vedeckej kariére a o tom, že ostanem na univerzite, ale podnikanie ma baví viacej. Ako študent som vyvinul algoritmus na rozpoznávanie otlačkov prstov a čo bolo dobré, že existovala súťaž, dobrý nápad bol ísť do tej súťaže, zúčastniť sa toho, získať tie výsledky a následne založiť firmu. My sme nedávno uviedli tvárovú biometriu, takže sme sa posunuli od otlačku prstov aj k rozpoznávaniu tvári. To je veľká oblasť, pretože skener na otlačky je predsa len pomerne vzácna záležitosť, kdežto skener na tváre, respektíve kamera, každý to má so sebou neustále, je ich okolo nás veľa, takže tie tváre sa dajú používať fakt všade. Image firmy Innovatrix sa zmenil. My sme boli vnímaní ako firma, ktorá vie dodať projekty o veľkosti, kde je možno 10 miliónov alebo 15 miliónov užívateľov. Ale mali sme problém získať veľkú referenciu. Ako náhle sa nám podarilo získať prvú veľkú referenciu a máme projekt v Indonézii, kde je v databáze viac ako 160 miliónov ľudí, tak sme sa dostali do elitnej skupiny firiem, ktoré dokážu robiť veľké projekty pre naozaj veľké štáty. Myslím si, že to, čo robíme, sa hodí nielen na rozpoznávanie ľudí, ale aj na rozpoznávanie predmetov. A to je taká nová oblasť, ktorá doteraz neexistovala. Vidíme veľké uplatnenie našej technológie v priemysle, kde vieme rozpoznávať rôzne chyby pri produktoch, pri výrobe, vieme klasifikovať, hľadať nejaké defekty. Napríklad sme robili taký projekt, kde sme klasifikovali cesty a hľadali sme tam rôzne chyby, výtlky, výmoly a automaticky sme to rozpoznávali. Takže je tam potenciál.